Je streda 8. november, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Predsednička vlády Anna Brnabičová dnes otvorila medzinárodnú vedeckú konferenciu s názvom 80 rokov pojmu genocída, štúdium prípadu genocída nad Srbmi, Židmi a Rómami v nezávislom štáte Chorvátsko. Pri tej príležitosti vyhlásila, že vláda bude pokračovať v podpore múzea obetí genocídy. Skonštatovala, že bola skutočne prekvapená, keď sa dozvedela, koľko doktorandských prác bolo za posledné 10 ročia v súvislosti s Jasenovcom obhájených na univerzitách v Srbsku a celej bývalej Jugoslávii a koľko vedeckých a výskumných projektov sa realizovalo na tému Jasenovac a utrpenie civilov v druhej svetovej vojne. Podpredseda vlády a Srbska a minister financií Siniša Mali dnes vyhlásil, že akcia v obchodoch s nálepkou Boľa cena najviac prispela k náhlemu poklesu inflácie v Srbsku a podľa jeho slov, podľa odhadov v októbri klesla na 8,5%, aj keď sa očakávalo, že jednocifernú sumu dosiahne až v decembri. Dom zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj vďaka prostriedkom z vlády AP Vojvodiny a vďaka pokrajinskému sekretariátu pre zdravotníctvo získalo nový mamograf a prístroj na očné oddelenie. Pri tej príležitosti dnes dom zdravia navštívila pomocníčka pokrajinského tajomníka pre zdravotníctvo doktorka Snežana Bojaničová, ktorá priestory staropazovského domu obišla spolu s predsedom obce Stará Pazova Georgom Radinovičom. Ako Bojanovičová vyhlásila, za posledných 7 rokov boli do zdravotníctva vo Vojvodine uložené veľké finančné sumy aj do zariadenia a pomôcok, aj na rekonštrukciu objektov. Pre staropazovský dom zdravia na rok 2023 bolo vyčlenených 20 miliónov dinárov. Dom zdravia by mal v blízkej budúcnosti dostať aj 2 gynekologické stoly a 2 sterilizátory. Radinovič vyzdvihol výbornú komunikáciu pokrajinskej vlády s vedením staropazovského domu zdravia a zdôraznil, že treba sa starať nielen o materiálne a technické vybavenie, ale aj o podmienky práce zamestnancov. Aktuálne prebieha rekonštrukcia domu zdravia v Novej Pazove a už čoskoro dom zdravia v Starej Pazove vypíše verejnú výzvu na ponuku práce pre viaceré špecializácie. Polstoročie existencie materskej školy Poletarac v Starej Pazove. Takáto oslava sa konala včera v Staropazovskom divadle. Išlo o slávnostnú akadémiu, ktorú svojou návštevou poctili predstavitelia lokálnej samosprávy, vlády AP Vojvodiny, verejných podnikov, cirkevných spolkov, médií. Samozrejme, nechýbali tu súčasní aj bývalí zamestnanci škôlky a rodičia. Akadémia začala štátnou hymnou, ktorú zaspievali starší predškoláci. Sledoval 20-minútový dokumentárny film, v ktorom bolo zmapovaných 50 rokov existencie tejto inštitúcie. Prítomným sa prihovorila zástupkyňa pokrajinského tajomníka pre vzdelávanie, predpisy, správu a národné menšiny Sladiana Bursačová. Ďalej mal slovo predseda obce Stará Pazova George Radinovič, ktorý slúbil, že v ďalších rokoch bude v škôlke dostatok miesta pre každého a nebudú už tzv. Čakacie zoznamy. Prihovorila sa aj aktuálna riaditeľka materskej školy Poletarac Jelena Ivančevičová, ktorá vyjadrila spokojnosť a vďaku kolegom dosiahnuté boli výborné výsledky, a to vďaka 300 zamestnancom, ktorí sa v 16 objektoch po celej staropazovskej obci starajú o vyše 2000 detí. Včera večer v priestoroch klubu pre denný pobyt v Staropazovskom parku sa konalo v poradí 116. posedenie Fenix a priatelia. Už tradične tu boli prítomní aj členovia denného pobytu Môj kútik v meste, predstavitelia Strediska sociálnej práce Stará Pazova, predstavitelia Srbskej pravoslávnej cirkvi a početní priatelia. Večer bol vyplnený hudbou, spevom, tancom a ako povedala predsednička spolku pre afirmáciu invalidov Jelica Despotová, cieľom takýchto stretnutí je radosť zo života a zábava, ktorá nás naplňa pozitívnymi emóciami, najmä teraz, keď sú časy neľahké. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny medzi inými mnohými aktivitami podporuje aj študentov Slovákov, ktorí sa po strednej škole rozhodli vzdelávať sa naďalej. Podporuje ich aj štipendiami, a to vo výške po 5000 dinárov počas 10 školských mesiacov. Okrem ďalších štipendium získali aj dvaja študenti zo Starej Pazovy.
Zmluvy odovzdala predsedníčka Národnostnej rady Dušanka Petráková. Dnes sme zase v miestnostiach Národnostnej rady, aj to tiež s jedným takým krásnym dôvodom. Našim študentom sme podpisovali zmluvu s našimi mladými študentmi, ktorí študujú slovakistiku, aj študentmi, ktorí sa študujú na iných fakultách, ale sa príslušníci našej slovenskej národnostnej menšiny. Kritéria samozrejme boli predovšetkým študijné odbory, ktoré študenti u nás v Srbsku študujú a teda môžu sa uplatniť neskôr po ukončenom školení v inštitúciách, ktoré majú pre slovenskú národnostnú komunitu osobitný význam na našich slovenských školách, v lokálnych samosprávach alebo v ustanoveniach kultúry a informovania. Tak tohto roku štipendium vlastne získali tí kandidáti, ktorí študujú slovenský jazyk a literatúru. Potom tu boli aj angličtinári, kombinácia anglického jazyka s francúzskym jazykom, teda cudzie jazyky, ktoré sú už celý rad rokov ako deficitárne kádre vytýčené. A žiaľ, nemali sme kandidátov na matematiky, na fyziky, tie by tiež boli získali podporu, no ale potom ešte podporu získali uplatniteľní v oblasti vzdelávania, dejinári a tí, ktorí sú na vysokej odbornej škole pre štúdium vychovávateľov, lebo ako nám sugerovali v teréne, že akurát v Starej Pazove o krátky čas budú potrebné vychovávateľky, ktoré hovoria aj po slovensky. No a samozrejme bola podporená aj právnička z fakulty z Belehradu. Študujem anglický jazyk s francúzštinou na filozofickej fakulte a keďže sú trovy pre študentov príliš drahé, každý príspevok dobre príde. A mi znamená, že mi ujeli štipendiu. Možno nejaké plány do budúce? Mám nádej, že po ukončení fakulte aj masteru a mám nádej aj doktorátu, že sa stanem prekladateľom. Národnostná rada od svojho založenia v roku 2005 začala podporovať našich študentov najprv jednorázovou pomocou a neskôr to boli balíky štipendií. V tom plánujú pokračovať so zámerom, aby naše mladé ratolesti zostali v Srbsku. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí oznamuje záujemcom o dotáciu na svoje projekty, že zverejnenie výzvy na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie na rok 2024 a otvorenie online dotačného systému je odložené z dôvodu prebiehajúcich reformných zmien v prijímaní a udeľovaní dotácií. Výzva bude otvorená až na prelome rokov 2023-2024. Zmeny, ktoré prebiehajú, majú za cieľ efektívniť podporu slovenskej komunity. Záujemcovia môžu tento čas, kedy treba ešte počkať na otvorenie výzvy, využiť na lepšiu a kvalitnejšiu prípravu svojich projektov. Úrad bude po novom uprednostňovať významnejšiu finančnú podporu pre kvalitné projekty s dlhodobejším a merateľným vplyvom v prospech krajanov. To znamená, že podporené budú najmä projekty finančne nákladnejšie, ktorých zámerom je prepájanie a spolupráca medzi krajanskými komunitami. Jeden spolok či združenie má žiadať jednu podporu pre svoju celkovú činnosť a nie podpory pre jednotlivé čiastkové činnosti. Dôsledne treba pripraviť obsahovú stránku projektu s dôrazom na popis realizácie. Uvádzať treba konkrétne ciele a očakávané výstupy. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke usz.sk. Dávame vám do pozornosti, že od 14. novembra bude v Starej Pazove prebiehať 5. ročník divadelnej prehliadky Pazovské dni divadelné. Diváci budú mať možnosť v termíne od 14. do 18. novembra vždy o 20. hodine pozrieť si jedno predstavenie. Na staropazovských divadelných doskách sa predstavia herci 14. novembra z Alexinca, 15. novembra z Požarevca, 16. zo Starej Pazovy, 17. z Jagodiny a 18. z Trsteniku. Vstup na predstavenia je voľný.
Volejbalistky jednoty Stará Pazova zajtra o 20. hodine budú hrať dôležitý zápas v Monze v rámci prvého kola skupiny A Ligy šampiónov. Súperkami im budú volejbalistky klubu Vero Volej Milano. Staropazovčanky dnes pricestovali do talianského Milána, kde ich zajtra čaká veľký zápas. V skupine A okrem jednoty súťažia ešte kluby Vakif Bank, Istanbul, čo je aktuálne jedno z najlepších družstiev, ďalej Vero Volej Milano a francúzsky volej Milus Alsace. Jednota v druhom kole z tejto súťaže 15. novembra v Rume bude hrať proti tureckému klubu Vakif Bank. Zajtra bude ešte krajšie ako dnes. Na teplomery vyskočia teploty z minimálnych 5 stupňov po 16. Bude po celý deň príjemne slnečno a mierny vietor zafúka z východnej strany. Dnes má vo Vojvodine meniny každý muž, ktorý sa volá Bohumír. Zajtra oslavuje každá žena s menom Fedora. Meninová rubrika ukončila dnešné správy. Želáme vám príjemný zvyšok dňa.